Ja som z Púchova, z okolitej dediny, teda Horný Lieskov, mám 33 rokov, venujem sa tetovaniu, hej, pracujem potom ako CNC operátor a nastavovač. Je to taká práca, že zaujíma ma to, stále niečo nové. Prihlásila som sa preto, lebo som si vždycky chcela dať uši spraviť, ale nikdy som nemala takú odvahu na to, hej, že proste ísť do toho. A keď som spadala teda, že jednoducho je súťaž, tak som skúsila prihlásiť sa, že teda buď alebo, že uvidíme, necháme to, ako to vyjde. No a vlastne keď som vyhrala, tak som sa potešila, bolo to šťastie pre mňa, hej, že taký pocit šťastia. A v podstate to nakopnutie, že teda idem do toho, že proste tú zmenu nejakú treba urobiť v tom živote. V detstve mi to asi ani tak nejako neprišlo, ale už v podstate človek ako dospieva, tak si viac všíma, hej, toho výzoru. A jednoducho, či som si dala šiltovku, hej, a tým, že nosím ako krátky strih, tak je to dosť vidieť a je to také nepríjemné, že proste tí ľudia pozerajú sa na tie uši, že si tak všimnú, hej. Moc ľudí to nevie, vedia to len takí najbližší a v podstate každý povedal, že mám ísť do toho, že proste to tak má byť. Keď už som to vyhrala, že jednoducho to tak sa nejako stalo, zariadil to život, tak idem do toho a že proste sa nemám báť, že bude to pre mňa zmena. Takže všetci budú prekvapení, či v práci, nikto o tom nejako nevie, takže bude to pre nich všetkých prekvapenie. Takže takto plánujem, aby proste prídem a všetci, zmena. No, moje pocity dneska ráno, bol taký stres, aj stres, aj som sa tešila, také zmiešané, človek má z toho pocitov, predsa neviem, do čoho idem, ale mám z toho radosť, teším sa na to. Aké sú moje očakávania, každopádne mi nebudú odstávať uši. A stávalo sa koľko razy to, že keď tak svetlo spoza mňa svietilo, tak normálne ušiska také červené, že tak presvedcovalo, bolo také srandovné, väčšinou sa každý na tom pobavil, že je to také ako smiešné. Ale tak ja som to brala s rezervou, A tak sa teším, že budú tie uška, že nebudú tak odstávať. Je to pre mňa obrovská zmena. A prvýkrát, keď som to videla, trvalo mi troška dlhšie sa s tým stotožniť, lebo to úplne zmení výzor. Ale už potom som sa na to zvykla, je to proste perfektné. Ja som maximálne spokojná, je to nejaký taký ďalší môj splnený sen. Aj na tej dovolenke proste, či už šiltovku nosiť, alebo tak lepšie som sa proste cítila. Tak neviem to ani opísať úplne presne ako, ale je to neskutočný pocit, proste tá zmena. A také väčšie sebavedomie má človek. Najnepríjemnejšie bolo asi mať ten obväz na tej hlave. Keď už ten sa dal dolu, už to bolo perfektné. Proste ten tlak, aj všetko, už to nebolo také, ako, že by sa to nedalo nejako vydržať alebo niečo. Proste keď sa to dalo dolu, bolo to super. Úplne v pohode sa to dalo zvládnuť, takže každopádne to stálo za to. Ľudia, ktorí vlastne teda si všimli tej premeny, boli proste z toho fascinovaní, že úplne to zmenilo výzor, ale k lepšiemu proste, že mi to pristane, že tak inak vyzerám, že je to úplne super. Ja keď mám ísť znova do toho, tak určite znova do toho idem, pretože teraz keď sa pozriem na svoje staré fotky, tak vidím tú obrovskú zmenu, vždy poviem si, Pane Bože, takéto uši som mala, že to je neskutočné. Takže keby kto si chcel, že či má do toho ísť, tak určite mu poviem, že niekto do toho ide, že to stojí za to, že dá sa to vydržať a potom ten výsledok je neskutočný. Keď som si dala tú šiltovku, mne strašne uši odstávali, to bolo neskutočne vidieť. Hej, a dajme tomu príhoda taká, že ja sedím na gauči za mňou v okno a proste, jak svietilo slnko, tak úplne také červené boli tie uši. Proste to bolo, smiešné, proste jednoducho, nepáčilo sa mi to. Teraz ju môžem nosiť aj otočenú, aj klasicky. Predtým som si vlastne uši zapramala do šiltovky a teraz jednoducho tú šiltovku si dám aj tak, ako proste chcem a bez toho, aby som mala nejaký sprostý pocit, že mi tie uši odstávajú, že ľudia sa na mňa dívajú, že mám veľké uši alebo niečo proste, tak sebavedomo to teraz nosím.